Samozrejme, že jedná sa o veľmi vážnu situáciu, ktorá eskalovala problémami v Grécku. Pravdou je ale to, že nejde o krízu eurozóny ako takej, ale ide o krízu niektorých krajín, ktorých fiškálna pozícia, hlavne dlh sa z dlhodobého hľadiska ukazuje ako neudržateľný. Takže situácia je naozaj veľmi vážna, ale s plnou zodpovednosťou môžem povedať, že úvaha o akomsi návrate k národným menám nebola fakticky nikdy reálna, nikdy nebola na stole. A do značnej miery aj to, že takáto čisto teoretická úvaha nikdy nebola predmetom rozmýšľania, bolo aj veľmi veľa tlaku smerom k tomu, akým spôsobom budú nastavené záchranné mechanizmy, pretože každý si je vedomý jedného, že cesta späť je z politického hľadiska prakticky nepredstaviteľná, lebo nezabúdajme na to, že euro je projekt politický na prvom mieste. No a z ekonomického hľadiska sú pochopiteľne, alebo by boli samozrejme náklady takisto obrovské. Čiže všetko úsilie jednoznačne smeruje k tomu, aby sa posilnila stabilita.